Za bazénom! Minus! Za bazénom traja! Zatiaľ. Minus! Cesta! Podávaj ty, Marha. Jak je na tom cesta znova? Môžeš. Tam je za tou modrou I. Jak je to napísané polo? Ja to strašne chcem prebehnúť doľava. Môžeš tam klidne ísť, budem takým počuť. Len za duťom môžem zakryť. Toto už není poriadne zakryté. Tu je padnutá tá ona plachta. Minus. Mám. Dvaja dole. Dostal. Jo, vidím. Dostal. Tam je ešte jeden. Dvaja. OK, poďme viac doprava, obchádzajú to. Máma, minus. Nie, ja som ťa trika strávil, ty si kokot, lebo keď som sa otočil, tak si hneď nahlásil a dal si mi ešte Je tam v tom rohu. Hej, ale tak si to ide. Prestaň ma ty spochybňovať furt. Teraz dostať. Prestaň. To ma nedostal. Ale však som videl celé telo. Nie ja. Má neser. Má neser. Hýbe, ide von. Minus. Mám. Dobrá.